Rýchlosť je pre ľudí vzrušujúca. Je tomu tak minimálne od vynálezu kolesa, odkedy sme prestali byť pri dosahovaní rýchlosti odkázaní na silu našich nôh. Od tej doby ľudstvo vynašlo a zostrojilo mnohé veľmi rýchle objekty. Máme rýchle autá, vlaky, lietadlá či rakety a hranice toho, čo je možné, sa posúvajú stále ďalej. V porovnaní so svetlom sú však všetky tieto rýchlosti smiešné. Jeho rýchlosť vo váku je 299 792 km za sekundu a podľa špeciálnej teórie relativity nič vo vesmíre túto rýchlosť nemôže prekonať. Pri tejto rýchlosti by sa vám napríklad okolo Zeme podarilo preletieť takmer 8 krát za 1 sekundu. Dávni vedci, ktorí neboli schopní pozorovať pohyb svetla, si mysleli, že svetlo cestuje okamžite. S postupom času a rozvojom metód, ako rýchlosť svetla merať, sa však tieto názory menili. Prvý diskurs na túto tému sa odohral v starovekom Grécku medzi filozofmi Aristotelom a Empedoklom. Empedokles hovoril, že pretože svetlo sa pohybuje, potrebuje na cestu nejaký čas. Aristoteles nesúhlasil a veril, že svetlo cestuje okamžite. O veľa storočí neskôr, v roku 1667, talianský astronóm Galileo Galilei urobil pokus, pri ktorom dvaja ľudia stáli na vrcholoch kopcov vzdialených necelé 2 km. V rukách mali zahalené lampy. Jeden z nich lampu odhalil a keď druhý uvidel svetlo, odhalil tú svoju. Na nešťastie takáto vzdialenosť bola príliš malá, aby bolo možné vidieť nejaký rozdiel. Galileo Galilei preto odhadol, že rýchlosť svetla je aspoň 10 krát taká ako rýchlosť zvuku. O 3 roky neskôr dánsky astronóm Ole Rømer použil zatmenie Jupiterovho mesiaca Io na prvé realistické meranie rýchlosti svetla. Odhadol vtedy, že svetlu trvá od 10 do 11 minút, kým prekoná vzdialenosť medzi Slnkom a Zemou. Dnes už vieme, že tento odhad bol prehnaný, keďže svetlu táto cesta trvá len 8 minút a 19 sekúnd. Aj keď tento odhad rýchlosti svetla bol veľmi nepresný, vedci od tejto doby aspoň mali číslo, s ktorým mohli pracovať. Rýchlosť vtedy Rømer odhadol na 200 000 km za sekundu. Anglický fyzik James Bradley potom na základe pohybu hviezd tento odhad upresnil na 301 000 km za sekundu. Počas storočí sa potom tento odhad stále viacej upresňoval, až do roku 1975, odkedy je rýchlosť svetla udávaná ako 299 792,458 tisícin kilometra za sekundu. Pretože svetlo sa však pohybuje ako vlna, podobne ako zvuk, jeho rýchlosť závisí od prostredia, cez ktoré prechádza. Udávanú rýchlosť takmer 300 000 km za sekundu má preto svetlo len vo vákuu. Ak svetlo prechádza priestorom s nejakou hmotou, jeho rýchlosť klesá. Svetlo prechádzajúce atmosférou Zeme sa pohybuje takmer rovnako rýchlo ako svetlo vo vákuu, avšak svetlo prechádzajúce napríklad cez diamant je spomalené o viac ako polovicu. Cez tieto drahé kamene letia fotóny rýchlosťou len 124 000 km za sekundu. Vzdialenosť, ktorú svetlo prekoná za jeden rok, sa nazýva svetelný rok. Napriek jeho menu je tento údaj jednotkou vzdialenosti a nie času. Aj keď niektorým ľuďom sa to môže zdať metúce, je to veľmi jednoduché. Predstavte si to takto. Svetlu trvá cesta z mesiaca na Zem približne 1 sekundu. To znamená, že mesiac je od Zeme vzdialený približne 1 svetelnú sekundu. Slnečné lúče potrebujú na cestu na Zem, ako som už spomínal, o niečo viac ako 8 minút. Slnko je preto od Zeme vzdialené o niečo viac ako 8 svetelných minút. Svetlo z najbližšieho hviezdneho systému, Alpha Centauri, potrebuje na cestu zhruba 4,3 roka. To znamená, že tento hviezdny systém je od nás vzdialený 4,3 svetelných rokov. Svetelné roky sa pri udávaní vesmírnych vzdialeností používajú aj kvôli jednoduchosti. Udávať tieto vzdialenosti v kilometroch by bolo veľmi nepraktické.
Jeden svetelný rok sa totiž rovná 9461 miliárd kilometrov. Pretože hviezdy a iné vzdialené objekty sú od Zeme od niekoľkých až po niekoľko miliárd svetelných rokov, znamená to tiež, že keď sa astronómovia pozerajú na hviezdy a galaxie, vidia tieto objekty tak, ako vyzerali pred mnohými rokmi. V čase, keď svetelné lúče tieto objekty opustili. Pohľad do hĺbky vesmíru je preto zároveň pohľadom do jeho ďalekej minulosti. Pozorovaním objektov vzdialených 10 a viac miliárd svetelných rokov, ich vidíme tak, ako vyzerali relatívne tesne po vzniku vesmíru. Astronómovia vďaka tomu vidia, ako vesmír vyzeral po veľkom tresku, ktorý sa odohral pred približne 13,8 miliardami rokov. V roku 1905 Albert Einstein uverejnil jeho špeciálnu teóriu relativity. Podľa nej sa svetlo pohybuje rovnakou rýchlosťou nezávisle od toho, ako rýchlo sa pohybuje ten, kto toto svetlo pozoruje. Aj pri použití tých najpresnejších meraní je rýchlosť svetla rovnaká pre pozorovateľa stojaceho na povrchu Zeme alebo toho, kto cestuje nad zvukovou rýchlosťou v stíhačke. Podobne, napriek tomu, že Zem obieha okolo Slnka, ktoré obieha okolo stredu našej galaxie, ktorá letí naprieč vesmírom, rýchlosť svetla letiaceho zo Slnka k Zemi je rovnaká nezávisle od toho, či pozorovateľ stojí na povrchu našej planéty, alebo je hoci kde inde v našej galaxii, či mimo nej. Einstein vypočítal, že rýchlosť svetla sa nelíši v závislosti od miesta ani času. Tento koncept znie veľmi jednoducho, avšak má niekoľko zásadných implikácií. Jednu z najväčších predstavuje známa Einsteinova rovnica E rovná sa mc na druhú, kde E je energia, m je hmotnosť a c rýchlosť svetla. Podľa tejto rovnice hmotnosť a energia sú navzájom prepojené a jednu je možné zvyšovať druhou. Znamená to, že hmotnosť objektu narastá spolu s energiou, ktorú objekt má, vďaka jeho rýchlosti. Inými slovami, čím rýchlejšie sa objekt pohybuje, tým je hmotnejší. Tento efekt je však pozorovateľný až pri veľmi vysokých rýchlostiach. Pokiaľ sa objekt pohybuje 10% rýchlosti svetla, jeho hmotnosť bude len o 0,5% vyššia ako normálne. Ak by sa však objekt pohyboval 90% rýchlosti svetla, jeho hmotnosť bude dvojnásobná. A ako sa rýchlosť objektu postupne stále viac približuje rýchlosti svetla, hmotnosť objektu rastie geometrickou radou. Ak by hmotný objekt dosiahol rýchlosť svetla, jeho hmotnosť by bola nekonečná spolu s energiou, ktorú je mu nutné dodať, aby túto rýchlosť dosiahol. Presne z tohto dôvodu je rýchlosť svetla vo váku najvyššou možnou rýchlosťou a žiaden hmotný objekt nemôže cestovať tak rýchlo alebo rýchlejšie ako rýchlosť svetla. Autori science fiction a veľakrát aj obyčajní ľudia však napriek tomu radi rozmýšľajú nad tým, aké by to asi bolo takouto rýchlosťou cestovať. Aké by to teda bolo? S postupným približovaním sa k rýchlosti svetla by ste postupne začali zažívať zvláštne efekty. Jedným z najznámejších je niečo, čo fyzici nazývajú dilatácia času. Tento efekt spôsobuje, že s narastajúcou rýchlosťou sa plynutie času postupne spomaluje. Ak by ste napríklad leteli vo vesmírnej lodi rýchlosťou 90% rýchlosti svetla, čas by pre vás plynul o polovicu pomalšie ako čas na Zemi. Vaše hodinky by sa posunuli len o 10 minút, zatiaľ čo na Zemi by uplynulo 20 minút. Toto spomalenie času by platilo pre každý atóm vášho tela či prístrojov na palube vesmírnej lode, takže z vášho pohľadu by ste žiadnu zmenu nezaznamenali. Keby ste však zastavili a z tejto lode vystúpili, zistili by ste, že čas na Zemi plynul dvakrát rýchlejšie. Pri takejto vysokej rýchlosti by však problémom začal byť aj prázdny priestor okolo vašej lode. Medzihviezdny priestor, ktorý nie je dokonalým vákuom a všetky častice v ňom by do vašej rakety narážali takmer rýchlosťou svetla.
A to by mohlo naozaj bolieť. Čím rýchlejšie by ste leteli, tým devastujúcejšie by boli zrážky aj s tými najmenšími časticami prachu. Vesmírne lode, pohybujúce sa takýmito rýchlosťami, by preto pravdepodobne potrebovali nejakú formu štítov. Okrem dilatácie času a bombardovania medzihviezdnymi časticami, by malo cestovanie takýmito rýchlosťami aj zvláštne vizuálne dôsledky. Jedným z nich by bolo scvrknutie zorného pola pred vesmírnou loďou do malého kruhu. To by sa stalo, pretože všetky fotóny, aj tie za vami, by vyzerali, že prichádzajú spredu. Spolu s týmto efektom by ste boli svedkami aj extrémneho Dopplerovho javu, ktorý by spôsobil, že svetlo z hviezd pred vami by sa začalo zhlukovať a postupne meniť na modro, zatiaľ čo svetlo z hviezd za vami by sa začalo rozptýlovať a meniť do červena. So zvyšujúcou sa rýchlosťou by bol tento efekt stále extrémnejší, až by sa všetko svetlo z hviezd pred vami aj za vami posunulo mimo viditeľného spektra. Po prekročení istej hranice by ste teda videli len temnotu, keďže vlnová dĺžka svetla dopadajúceho do vašich očí by pre vás bola neviditeľná. Samozrejme, ak by sme niekedy chceli takéto rýchlosti dosahovať, potrebovali by sme trochu lepšie technológie ako súčasné raketové pohony, ktoré používame už 10 ročia. A ak by sa nám niekedy podarilo dosiahnuť skutočnú rýchlosť svetla, znamenalo by to, že sme sa stali nehmotnými. V takomto prípade by celé vaše telo bolo zložené zo svetla. Celá vaša existencia a všetko, čo vás robí vami, by bolo uložené v svetelnej informácii. Vtedy by sme už žiadne vesmírne lode nepotrebovali. Medzi hviezdami by sme lietali ako lúče svetla. V cieli by nás potom možno niečo zložilo späť do našej hmotnej podoby. A ako dlho by takýto let trval? Akokoľvek ďaleko by bol váš cieľ, túto cestu by ste si ani nevšimli. Vnútorný stav fotónov je totiž nemenný. Inými slovami, fotóny neprežívajú čas. To by bol skutočne zaujímavý spôsob, ako cestovať galaxiou. Rozhodne by šlo o zážitok na celý život. Ahojte, ako sa máte? Toto video ma napadlo z čista jasna minulý piatok a celkom sa mi ten nápad zapáčil. Aj keď sa čudujem, že som ešte video o rýchlosti svetla nerobil, teda okrem videa, ktoré sa volalo Pohľad na Zem zo vzdialenosti 100 miliónov svetelných rokov. Tam som hovoril o niektorých veciach, ktoré som spomínal aj v tomto videu. Ale toto bolo tak trošku viacej do hĺbky. Takže dúfam, že sa vám páčilo. No a ak áno, tak viete, čo máte robiť. A ak nemáte odber náhodou, tak potom neviem, čo robíte. No, a ak máte nejaký geniálny námet na nové video, tak sem s ním. Určite napíšte komentár. Ten môžete samozrejme napísať, aj keď mi chcete povedať hocičo iné. No a nezabudnite, že premiéra nového videa je vždy v piatok o 6:00 večer. To samozrejme neplatí, ak ste jedným z mojich podporovateľov na Patreon alebo členov na YouTube. Tí majú nové video prístupné hneď ako je hotové, tento týždeň to bolo napríklad už v stredu večer. Na záver tohto videa sa tiež chcem ľuďom, ktorí ma na Patreon podporujú, poďakovať. Aj vďaka vám som ľahšie rozdýchal, že minulé video síce malo veľa prezretí, ale YouTube ho samozrejme označil ako nie je vhodné pre všetkých inzerentov, takže z neho nič nemám. No, ďakujem preto veľmi pekne ľuďom ako Milan Špiňar, Tomáš Ištok, Jana Ševčíková, Vojta Šturc, Kveta Semetová, Michal, Štefan Variu, Ondrej Grulich, Palko Tomášik, Pán Král, Tomáš Demianič, Deka, Kveta Nemetová, Patrik Šupol, Jiří Holeček, Tomáš Dokins, Michal Koreň, The Riddick, Matúš Ohanka, Honza Holomek, Neschopný servisák, Fritol na cestách, Oh yeah, Your Darkshine, David Zita, Štefan Foltan,
Dia VB, Itolovec, Erik Harris, Joseph a Jakub Hout. Ďakujem pekne ešte raz aj všetkým ľuďom, ktorí toto video dopozerali až do konca. Verím, že sa vidíme aj o týždeň a čaute.